Cítiš sa vo svojom dome v nebezpečí? Máš pocit, že sa stále niečo deje, ale nemáš nad tým kontrolu? Daj mi 30 sekúnd a ukážem ti, ako z tvojho domu spraviť miesto, kam sa neodváži ani najskúsenejší zlodej. Máš ten pocit, keď sa v noci zobudíš na neznámy zvuk a rozmýšľaš, či to bol iba vietor? Väčšina ľudí si myslí, že stačí mať dobrý plot, ale to nestačí. Profesionálny kamerový systém pracuje nepretržite. Zaznamenáva všetko v reálnom čase a cez aplikáciu v mobile či tablete ťa upozorní na podozrivý pohyb. Po otvorení aplikácie vidíš presne to, čo vidia kamery a môžeš reagovať, dokonca aj keď si na dovolenke alebo v práci. Ak chceš spávať pokojne, napíš do komentárov slovo monitoring a pripravíme ti návrh, ako mať oči všade a stále pod kontrolou. Na rozdiel od ľudského faktora, ktorý môže zlyhať, kamery dokážu pracovať 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Ak sa niečo stane, systém hneď spustí poplach a okamžite informuje teba, bezpečnostnú službu alebo políciu. Vďaka tomu sa minimalizujú škody a zlodej nemá šancu. Tento pocit istoty si môžeš zabezpečiť aj ty. U nás navrhujeme riešenia pre firmy, domy, byty a obce. Používame špičkové technológie, ktoré garantujú spoľahlivosť a bezpečnosť. Takže napíš do komentára monitoring a spojíme sa.